Kalich, vraj to teraz pašuje. Je to pravda? Dôverné policajné informácie nemôžeme zdieľať s civilistami. A už vôbec nie s pašeráckými chobotnicami. Ty si myslíš, že ma vyprovokuješ a ja zabudnem, na čo sa ťa pýtam. Kto je Kalich? Kalich, Zorenka, je pohár, z ktorého pil Ježiš. V poriadku. Nechcela som sa ti, kafre, do roboty, ale keď inak nedáš, obvolám všetky svoje staré kontakty a zistiť si to sama. A ty budeš zasa blbca. Takže mám obnoviť všetky svoje kontakty? Dobre. Ja ti poviem všetko, čo vieme o Kalichu. Dobre? No. A to je zhruba všetko, čo vieme o Kalichovi. V takom prípade, ako vyšetrovatelia, nestojíte za nič. Poďme. V PZ Krivé sme vám vždy k dispozícii, prosím. A prestaňte nútiť môjho muža, aby pracoval 24 hodín denne, 7 dní v týždni. Nie je otrok. Ale nezdalo sa, že by mu to vadilo. Ale mne to prekáža!